Ja som veľmi rada, že pozvanie do dnešnej nedeľnej debatky prijala bývalá hlásateľka, ale skvelá moderátorka Sonia Milerová je štúdiu Rádia Melody. Vítajte. Ďakujem vám pekne za pozvanie. Želám príjemný deň všetkým poslucháčom Rádia Melody. Chcem sa opýtať, nedeľné predpoludne u vás doma vyzerá zvyčajne ako? No, snažím sa pripraviť si obed treba v sobotu. Ja v sobotu večer, keď niečo robím, čítam si alebo pozerám televízor, tak si predpripravím veci a nedeľné ráno Uh, idem teda s so psom ako zvyčajne a potom keď už mám pripravené, tak uh, tak, tak len ošim, alebo teda idem niekam ešte do lesa sa prejsť, alebo len sa tak motám a <laughs> uh, už ten obed potom už urobím veľmi rýchlo. Ale teda ja nie som uh, taká žena, ktorá by celé predpoludnie trávila v kuchyni. Nikdy som nebola a ani nie som a už asi ani nebudem. Uh -huh, to znamená, že žienka domáca. Uh -huh, skôr taká žienka uh... praktická. Ja som veľmi praktická v týchto veciach a stále hovorím, že varím rýchlo a dobre, aby som potom mala čas na veci, ktoré mám radšej ako varenie. A čo rýchlo a dobre napríklad? Všetky možné minutky, my sme takí bio, s mojim partnerom, my sa snažíme proste robiť veci, ktoré sú iba zo základných súrovín, takže všetko rýchlo, rýchle šup, šup, také aj topfy do jedného hrnca a hotovo. Mm -hmm. Čiže najčastejšie... tak, simáne, ak niečo varím akože dlhšie, tak to je nejaký bujon, tak je to nejaká slepačia polievka, nejaký vývar, ale to takisto v sobotu večer si varím pomaličky, mám na to čas a potom už v nedelu len prihrajem. Mm -hmm. Aj mesité jedla, alebo skôr také, že

Aj tak, aj tak, ale pokiaľ ide o mesite, tak sú to ryby. Snažíme sa jesť ryby. My sme už v takom veku, kedy sa dokonca hovorí medicínsky, že by sme teda to meso mali iba raz do týždňa, takže snažíme sa viacej rýb a, a, ovocia, zeleniny a strukoviny. Uh -huh. Dobre, dobre. A aj partner pomáha? alebo. On je, on je, dokonca ešte osvietenejší ako ja, ale u nás v rodine je najosvietenejšia moja mama, ktorá má 82 rokov a ktorá má celý život k tomuto viedla. Takže pre mňa je niečo prírodené, A keď sa rozpráva u nás v že v dámskom klube budeme mať, ja neviem, v útorok budeme mať zdravé recepty, tak uh -huh. ja stále hovorím, ale veď všetko, čo tu robíme, by malo byť zdravé. Čiže pokojne aj u vás doma by sa to mohlo aj natáčať istým spôsobom. Pludne, určite. <hý> určite si myslím, že ľudia by si dokonca, keby to ochutnali, tak by si aj pochutili. V tejto chvíli sa tak môžeme vrátiť v čase, začiatok 80. rokov, asi 82. rok to bol, keď ste sa na obrazovkách televízie objavili ako hlásateľka. Ako si na to obdobie spomínate? Asi... Taká príjemná nostalgia, alebo... Tak ono to bolo také také viac menej vyvrcholenie môjho recitátorského úsilia. Ja som dlhé roky recitovala, bola som veľmi úspešná v tejto kategórii, recitovala som poéziu, niekoľkokrát som vyhrala Viezoslav Kubín, dokonca aj celoštátne kolo Valašské meziříči v umeleckom prednese. A keď som prišla na vysokú školu Slovenčina francuština Filozofická fakulta, hrávala som divadielko, hrávala som u Rolanda, v rôznych divadlách a keď som proste začala študovať, tak taká jedna moja kamarátka z recitátorských čias mi povedala, že prosím ťa pekne, že poď, ideme, ideme robiť kompárs na televíznej inscenácii, takže tam som si privyrábala a mm -hmm. potom raz mi povedala, že vieš čo, že, že robia konkurs na televízne hlasateľky, tak poď. Tak si pamätám, že moja mamina mi vyplietla sveter, ona bola veľmi šikovná, tak som mala taký sveter s takým nejakým vypletaným vzorom, tu som mala sponku v hlave a išla som na konkurs a ten konkurs mal niekoľko dní, tri dní to trvalo. A, a, prešla som teda, ale s tým, že si ma zavolal ten šéf Tonko Ulický vtedajší a hovorí, že to si presne pamätám, že, že Sonia, a vy cvičíte? A ja som sa tak zamyslela, že prečo? A on je, že ale mali by ste. Ako mali takú nejakú predstavu, že tá, tá hlasateľka by mala byť taká štíhlejšia. Ja som bola taká veľmi baculatá tak e, potom ani som nezačala cvičiť, ale teda tak nejako životom to samé odišlo, aj keď tú bacuľa, tú tvár mám stále a pamätám si nebohú hlasateľku Alenku Galanovú, ktorá mi vždy hovorila, že ty len budeš spokojná, že máš takú guľatú tvár, keď budeš staršia, tak budeš spokojná, pretože uvidíš, že to má svoje výhody. Mimochodom, naozaj veľmi dobre vyzeráte. Áno, <laughs> ono to tak pôsobí mladistvo. Áno. A chcem sa opýtať ten trojdňový konkurs, vtedy v čom to spočívalo, lebo mi to príde pomerne dosť veľa dní. Áno, bolo nás tam asi 500 a bolo tam, uh, inteligenčné testy boli jeden deň a potom boli uh, také tie vyraďovacie kola, takže museli ste prejsť a potom ten záverečný deň, tak tam nás bolo, nebolo nás tam veľa, tam už potom robili taký uší výber a vtedy vybrali. Ludmilu Farkašovskú, Ludku stanovú Farkašovsku a Miloša Bubána a mňa. a to bolo na jar a ja som v lete ma pripravovali a už v septembri som začala hlásiť a už dokonca v decembri som hlásila Silvester. Spomínate si aj na také prvé ohlasy, keď vás, ja neviem, možno, že vaša rodina blízky videli v televízii. Preca len to bolo niečo nové, niečo nevýdané. A ako ste sa možno, že vtedy cítili, ako ste to prežívali? Viete, vtedy boli hlásateľky veľmi, veľmi populárne, pretože to bolo naozaj atraktívna profesia. Ľudia mali prvý a druhý program v rámci teda Československého vysielania, takže bolo federálne vysielanie, potom bolo, druhý program bolo iba národný. Tak tým, že tá hlasateľka od rána do noci zahlasovala programy, a uh, mali sme ráno po obede večer služby, takže ten divák, či chcel alebo nechcel, tak sme boli veľmi frekventované na tej obrazovke, takže nás ľudia poznali. A keďže neboli ani také časopisy a neboli ani také influencerky. Ja stále hovorím, že my sme vtedy boli prvá influencerky, pretože viem, že podľa nás sa mnohé ženy česali, obliekali, že sme tak ako keby udávali tie trendy. Mm -hmm. Tak bola to taká neskutočne atraktívna profesia a samozrejme, že bolo to veľmi príjemné, pretože som sa stretávala s, viac menej s pozitívnymi ohlasmi a musím sa priznať, že stretávam sa doteraz, čo ma samozrejme teší. Ja keď som videla aj v detstve, ale aj teraz, keď niekedy spätne si pozriem, ako to kedysi bolo a vyzeralo a znelo najmä, tak tá Slovenčina bola taká iná ľubozvučná. Tak inak ste aj rozprávali, ktorý sa tak prihliadalo na to, aby to bola krásna, čistá Slovenčina. Nemuselo byť vzdelanie Slovenčiny, že ja som teda mala vyštudovnú Slovenčinu, ale nebola to podmienka, ale teda ten, tá jazyková čistota bola podmienkou, vysoká jazyková kultúra, čo sa teda už v týchto časoch ako keby trošku dáva do úzadia, pretože sú skôr alebo do popredia sa dostávajú aj prejavy, ktoré možno nie sú veľmi čisté, kultúrne, ale sú skôr zaujímavé. A tie, ak upútajú, tak má šancu sa presadiť aj človek, ktorý proste nevládne nejakou jazykovou kultúrou. Je to trend tejto doby. Mm -hmm. Zostala vám v hlave nejaká veta z tohto obdobia, ktorá vám niekedy napadne, že uh, milí diváci, alebo ja neviem, nie nejaký pozosatok toho hlásateľstva? Váženia milí diváci, naše dnešné vysielanie sa končí. Ďakujeme vám za pozornosť a želáme vám pokojnú dobrú noc. Ale u nás sa nekončí. My sa ešte... Inak musím to povedať, že my sme vždy chodili na živo a potom nám opravovali technicky hlasateľne a tie večerné vstupy po prehľade programov sa nahrávali. A stalo sa, že bolo nahraté proste séria takýchto vstupov, aj toto záverečné rozlúčenie a pred televíznymi novinami pred 19.30, omylom pustili toto moje zahlásenie. Takže pred hlavným spravodajstvom som sa objavila som považila, a som povedala, že vám pokojnú dobrú noc. A <laughs> ale my a potom ten technik, ten páz rýchlo vrátila a narezalo se... ten správny. Áno, <laughs> ale my máme e, nedelné predpoludne, nedeľu, ktoré je v plnom prúde. A ešte sa vrátim k tým vašim hlasateľským časom, lebo ak sa nemýlim, neviem či to bola už nedeľa, ale pred pár mesiacmi sme ste sa s vašimi bývalými kolegami hlásateľmi stretli po 20 rokoch. Tak oni hovoria, že to je 20 rokov. To bol, ja som ani nemala nejaký takýto zámer, že to bude akcia, ktorá bude taká propagovaná, alebo to tak, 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 tak zažiari, tak, tak osvieži spomienky. Ja som predčasom bola na konci roka na krste knihy Atky Strakovej a Noriky Beňačkovej, kde sme sa stretli a bolo nás tam pár a som sa hovorila, že prečo sa nestretáme, že my máme totižto také spomienky, ktoré môžete prežívať a zdieľať iba s ľuďmi z toho hlasateľského prostredia, pretože to bolo tak špecifické prostredie, tak špecifická profesia, že by sme si to mali nejako oživovať. No a zavolala som mojich kolegov a kolegyňa, sme sa stretli a odvtedy vlastne sme založili takú hlasateľskú skupinku a odvtedy si píšeme a teraz už chystáme ďalšie stretnutie a tak nás to nejako ožilo celé a tak nám to dodalo takú, takú dobrú energiu. Mm -hmm. Cez nejakú sociálnu aplikáciu, že áno, máte... Áno, samozrejme. Mm -hmm. Dobre, samozrejme. výborne. Aj si posielame fotky a musím povedať, že každý deň si zaželáme, každý deň si posielame fotky a ak má niekto niečo špeci nové, tak to tam oznáme. Každý deň? Áno, o každý deň. Ráno? Celý deň počas celého dňa. To vážne. Počas celého dňa, áno. A neprekáže vám to, že vám to pípa, lebo jednak táto skupina, ale aj asi ďalšie iné, nie? Ja nemám tak veľa skupín, takže toto je pre mňa asi jediná skupina, asi určite jediná skupina a potom už samozrejme mám také individuálne, ale toho nie je zas tak veľa. Ale je to na druhej strane veľmi pekné, mne to pripomína, že ako keby nejakú ďalšiu rodinu, ktorú istým spôsobom možno, že máte, vďaka práci. My sme to tak oživili a, a prinieslo to do života nový, nový vietor a, a veľmi sa z toho tešíme. Naozaj sme všetci prekvapení, že čo to v nás vyvolalo, ako keby teda opäť vzblkol ten, ten plameň e, takého toho nášho spoločného, e, čo sme my tam prežívali, takej tej, e, takej tej družnosti, ktorá možno aj e, v rámci toho, ja som vždy hovorila, že hlasať, aký sú taký ohrozený životný druh, pretože sme boli naozaj, nás bolo veľmi málo a my sme na vonok boli veľmi pevné. Vo vnútri bolo kadečo, ono je to tak, ako to býva vo vzťahoch, ale teda navonok sme držali spolu. A teraz sa to oživilo a možno tým, že ten vek nám prihral aj to, že sme tolerantnejší, že mnohé veci vidíme inak, tak teraz je to taký, také lásky plné stretávanie sa. Držím palce nech tých stretnutí je ešte veľmi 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 veľa. A v konec koncov pred nejakým časom som sa ja takto v nedeľu stretla aj s vašou kolegyňou Karin Majtánovou. A spolu sme sa rozprávali o bežných veciach aj možno že nebežných a okrem iného sme sa bavili aj o vzťahoch a napríklad Ani. o tom, že ona vlastne vkročila do svojho aktuálneho vzťahu s tým, že nielen srdce ale rácio, lebo že to je veľmi dôležité pre vzťah. Vy konec koncov ste tiež po 50ke Tomu do nového vzťahu. E, tiež vnímate, že mm, áno, to asi prvé je tá láska a, a to také tie motýle v bruchu, ale predsa len asi aj ten rozum je veľmi dôležitý v tom vzťahu. Možno ja neviem, či aj v takomto veku, alebo vždy je ten rozum dôležitý. Ako vy vnímate vzťahy? Predovšetkým v tomto veku, teda aspoň u mňa, budem hovoriť za seba, to bolo o odvahe. Ja som už mala teda všeliču za sebou, všeliaké skúsenosti a najmä na pozerané ženy. A som videla ženy, že už majú, teda sú také zatrpknuté, že možno aj bola nejaká príležitosť, ale vedome ju odpálili, že si nechcú komplikovať život nejakým vzťahom a že teda radšej budú samé, že je to pre nich jednoduchšie, je to dynamickejšie, nemusia brať ohľad, nemusia robiť kompromisy. No a ja keď som vošla do menopauzy, tak som sa pýtala mojich ginekologičiek, mám dve, že čo mám robiť, aby som tak dôstojne a s takou ľahkosťou tým preplávala. Jedna mi povedala, že musíš cvičiť a druhá mi povedala, že keď máš chlapa, tak si ho dopraje. A máš niekoho? Ja som povedala, á, nemám ale niečo, ide také okolo, je sú také priotvorené dvere a ona tak ich otvor. Dopraj si to, neboj sa toho, uvidíš, v tomto období je to dosť dôležité. A tak som išla do toho s tým rizikom, teda že to nevíde, nakoniec to riziko je stále pre pretože viete, vzťah je takto. Lusknete a už je potom. A dokonca som sa presťahovala a vtedy mi moja suseda, vynikajúca pani doktorka, s ktorou som tak koexistovala v jednom čížiaku, hovorila, že vieš, a tiež sama žena už s odrastenými deťmi, že ja ťa tak obdivujem, že máš takú odvahu, budeš mi chýbať, ale teda je to super, že, že si nabral odvahu, ideš preč. Tak som povedala, ľúbka kľud, keď to nebude dobre, tak sa vrátim. V živote som zažila toľko vecí, že nebudem mať problém potom sa vrátiť. No a zatiaľ to funguje. Samozrejme, ten seniorský vzťah má nejaké úplne iné dimenzie, je to skôr o takej nejakej vzájomnej pomoci, že sme si jeden druhému osožní, že máme každý svoje životy, dosť veľké priestory máme, on má svoje deti, ja mám svoje deti, ale teda máme aj tak ten čas spoločný a zatiaľ teda máme chuť, aj keď sú problémy spolu zostať, pretože vždy je to o tom, ako tu to máte v hlave nastavené, ako vidíte ten koniec. Keď na tom konci sa vidíte samú seba opäť slobodnú, tak potom sa podľa toho aj správate a keď tam ešte sa vidíte v páre, tak podľa toho potom tomu prispôsobíte aj svoje myslenie, konanie, aj svoje verbálne správanie sa. Bola za to odvahu aj zvedavosť? Že možno, že ako to ja zvládnem, ako to ja prežijem, ako sa v úvodzovkách... nechcem povedať, že prispôsobím, ale tie vzťahy sú aj o takých vzájomných nejakých prispôsobeniach sa, že možno že aj tá zvedavosť, že ako to no, ja dám? Ja som už potom išla do toho, tak keď povedala akože pani doktorka, akože ako do toho, som sa už do toho idem a už som to potom neriešila, ako ja nie som až taký racionálny typ, čím som staršia, tým som racionálnejšia, ale takéto veľmi takéto silné emočné tak mám v sebe, tak, tak to som si tak ponechala a som teda vedela, že nechám to voľný priebeh tomu a keď, keď uznám proste závhodné, alebo keď si poviem, že toto už nechcem, tak odídem a pamätám si, ako mi moja, ma, moja mama, moja dcera povedala, že mami, že, že buď tam dovtedy, kým budeš šťastná. A toto je také moje, taký ten mantinel, že ako sa cítim a keď niekedy sú problémy, tak si poviem, že jedna vec je čiastkový problém, druhá vec je taký ten celkový pocit. A keď ten celkový pocit tej spokojnosti a šťastia pretrváva, tak zostávam. Ešte sa chcem opýtať... Uh prečo máte dve pani ginekologičky? Ja som sa len tak teraz zamyslela na tom, že ja mám iba jedného ginekologa. No, keď budete staršia v mojom veku, tak ich budete mať možno niekoľko, lebo za život sa tu tak nazbera. Dobre, ďakujem pekne. Ale len mi to tak z praktického som rozmýšľala, ale dobre, áno, rozumiem. Spomenuli ste tu vašu Emku, s ktorou aspoň ja to cez sociálne siete vnímam, lebo predsa len nevidím vás tak bežne, ale cez sociálne siete vnímam, že máte krásny vzťah taký otvorený, by som povedala. Vaša Ema v podstate učí uh, uh, ženy, dievčatá byť svoje a to, že každá z nás je bohyňa. Uh, aby boli sebavedomé nie tým, že či sú krásne alebo nie, ale aby sa áno. konfrontovali úplne na inej úrovni, aby si pomáhali. Celá tá komunita je aj pre mňa inšpirujúca a možno aj moja Ema ma tak trošku inšpirovala k tomu, aby som zavolala tú našu hlásateľskú komunitu, že tí ľudia potom, keď sa tá komunitne cítia, tak si možno aj dokážu viacej pomáhať a a že to teda nie je o nejakých prvoplánových vizuálnych záležitostiach, ale je to aj o niečom viac. Mm -hmm. A ešte uh, k tej vašej emke sa vrátime, ale, ale vlastne uh, ja som aj v jednom článku čítala, že vraj vy ste si až tak po 50 nejako uvedomili, alebo tú 50 ste spomenuli v tom slova zmysle, že až... Po 50 -ke ste začali byť sama sebou. Neviem, či to je tak naozaj alebo nie, ale dočítala som sa to v nejakom článku, že až od 50 ste začali ako keby u robiť to, čo máte naplno rada, alebo Jasne, že nedá sa to asi v každej etape porovnať a v každej oblasti vášho života. Viete, tá 50 je taký medzník v živote ženy, pretože pokiaľ to ide tak ako keby v rámci nejakej normy a štandardu, tak tá žena má už odrastené deti. A medzi tou 40 a 50 je ešte tak ako keby ženský pekná v úvodzovkách, alebo sa môže cítiť tak ženský, ale po tej 50 si začína uvedomovať, že už to to ako keby sa preklápa do, do niečoho, kedy tá e, ženská krása, taká tá, e, taká tá ako keby požadovaná, to, čo je vnímané, e, tak opäť tak klišovite, že to už ako keby ustupuje a zrazu to musíte stavať na niečom inom. A staviate to aj na tom, aby ste boli... V v pohode, pretože si hovoríte, tak deti mám odrastené, všetko som už ako keby toto mám za sebou a pred sebou. Mám aj veci, po ktorých túžim ja, na toto je teraz priestor, to si idem realizovať a za tým si pôjdem. A myslím si, že takto to má nastavených veľa žien, že po tej 50 zrazu uh, celý svoj život nejako prehodnotia a dávajú samé seba viacej dopredu a ešte si chcú plniť sny a uvedomujú si, že to ako to strašne rýchlo uteká. Že si povedia, je ty 50 rokov, takto ušlo a ešte som chcel toto, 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 toto pokiaľ samu seba nedáte do pepredia, pokiaľ si to nepresadíte aj voči druhým, aj voči sebe, tak si v toho nesplníte a budete nespokojná. A tak som si povedala, že chcem byť spokojná. Ako sa vám to podarilo možno v bežných veciach? Ja neviem, čo ste si, alebo čo ste u úvodzovkách iným odopreli z vás, aby ste mali vy viac času pre seba? Ako to v praxi možno, že vyzerá? A čo sa zmenilo po tej 50 -ke? Teraz, ak by ste chceli nejaké konkrétne veci, tak teraz mi to ani nenapadá, ale možno je to taký ako keby životný pocit, že zrazu nadobudnete, že toto som ja a dokážete si, áno, dobre, skúsim to pomenovať, že si poviťahujete uh, také tie svoje pozitívne veci, čo ste v živote zvládli, čo sa vám podarilo, že si idete po takomto niečom, aby ste si na to mohli budovať aj to, čo príde ďalej že pre mňa je to hrozne dôležité, že keď aj ja mám niečo, čo so mnou zamáva, lebo to je úplne prírodzené, že to patrí k životu, tak si poviem, pozri sa, zvládneš to. Toto všetko sa ti podarilo, pomyselne si to vyložím normálne na nejakú tabul, na nejaký stôl, toto sa ti podarilo, pekne to zvládneš. Takže začína si po tej 50-ke tá žena by si mohla a ja som si začala uvedomovať svoju hodnotu. To bolo to pre mňa to najdôležitejšie, možno aj kvôli tomu, že som si uvedomila, že ako ten čas strašne rýchlo letí. A istým spôsobom niečo obdobné názvem to takto, jednoducho, že učí vaša Ema uh, dievčatá, aby naozaj boli svoje, aby tú hodnotu videli možno, že dajme tomu aj skôr, ak to porovnávame s tým 50. Ano. vekom. A teraz je iná doba, to je úžasné, že tie ženy majú priestor a chcú sa zaoberať aj same sebou. Uh -huh. Pýta sa aj vás, vaša Ema, na rady? No, o to určite. Teraz dokonca nahráva nejakú sériu rozhovorov podcastov so mnou, že mama, poď, ja sa ťa chcem opýtať a, a chce to počuť. no Neviem, že do akej miery ju to ovplyvní, ale určite to niekde tuto má zasunuté, a keď treba, tak, tak sa to tam otvorí a aspoň mi je to zaznie v hlave. Ale nechcem moc poučať, nechcela by som byť takou mamou, čo pouča, ale som... Vy ste vždy mali taký pekný vzťah, lebo mne to príde taký kamarádsky vzťah, hmm. určite tam je uh, rešpekt a, a to, že ste mamina, ale, ale ten vzťah mi príde taký naozaj, že dve kámošky sa stretnú a ideme sa baviť. No, ono to, keď bola v puberte, asi to nebolo také ideálne, tam sme prešli všaličím, ale potom ona veľmi skoro odišla do Francúzska a keď už teda sme sa stretli, tak vždy som sa usilovala o to, aby sme boli v harmonii. Aj teraz je to tak, keď príde, tak niekedy sú také veci, že si tak hovorím, že toto by som ju mohla upozorniť a toto, hento, ale potom si hovorím, nie, je tu dva týždne, odpustím si nejaké poznámky, také tie materské a toto si úroba, uprac a čo ja viem čo. E, zostaňme tak dobre nastavené, aby sme nemali e, nejaký zdroj, nejakého konfliktu a nakoniec príjete na to, že to nie je ani také podstatné. Bolo pre vás náročné ju v podstate tak pustiť do sveta a že choď Emi, ako ste toto zvládli, lebo niektorí rodičia chcú mať tie deti pri sebe, chcú sa o nich starať, lebo veď dieťa, čo je prirodzené, ale e, na druhej strane e, Chcú dať tým deťom aj voľnosť, nech aj oni idú do sveta a nech fungujú. Ano. A teraz zvládnuť to, že tak chcem, aby si išla, ale chcem, aby mm -hmm. si bola aj doma. Ako ste to zvládli? No, ja som to v podstate nezvládla doteraz. Doteraz mi je za ňou smutno, ale vždy, keď to príde, tak si uvedomujem, že ja keď som odišla z nového mesta Váhom, 17-ročná do Bratislavy a začala som hlásiť v druhom ročníku a chodila som domov raz za mesiac a moja mama, oni nemajú nikoho, len mňa. Takže musela sa s tým vyrovnať a zvládla to statočne a ja si sa sávnu, keď toto zvládla moja mama, tak to zvládnem aj ja. Čiže si tak pripomínate to mm -hmm. svoje obdobie. My ja sme vám... také tri generácie a navzájom si pomáhame. Ani o tom nevieme možno, ale veľmi si pomáhame aj sa tak pravidelne, že stretávate ako celá rodina v nejakom väčšom množstve? No, Počke? nás je celá rodina iba 5. A to, je, to sú moji rodičia, ktorí, chvála Bohu, ešte žijú. A teda moje dve deti a ja. Takto sme boli dlhé roky, ja som 17 rokov bola sama od rozvodu. A, a takto sme viac menej aj zostali. Občas teda ten môj priateľ tak sa tam tak tam niekde je, tak je <laughs> s nami, ale áno, ale inak sme ako taká súhrná, veľmi súdržná peťka spomenuli ste aj svojho syna, s ním vraj máte taký iný vzťah ako s Emo, že s Emo je to také bláznivé. Lebo ona je taká zdielna, ale Filipko je veľmi racionálny, on si žije svoj život a ja ho skôr obdivujem v tom, ako on si všetko rieši sám a veľakrát ja s ním riešim svoje veci, pretože on ma dokáže upozorniť na veci úplne inou, chladnou hlavou. Uh -huh. mm, na čokoľvek, čo sa ho opýtate, že má taký iný odstup? Áno, úplne vo všetkom, čo. čo potrebujem vyriešiť v rodine, tak on mi na to povie svoj názor. Nie vždy teda idem podľa toho, ale je to teda názor, ktorý je úplne iný ako ja. Uh -huh. Čiže dáte na jeho, to radu, neviem uh, či... Vypočujem si to určite a dokáže to ako keby korigovať potom moje správanie, alebo teda koriguje to to, že, že ja niekedy podľahnem nejaké emocii a film povie, mama, chladnú hlavu, toto takto urobíš. Ja som po ňom zdedila psíka, ja som veľmi precitlivala, ja, ja patrím medzi tých otravných psíčkarov, ktorí sú proste veľmi naviazaní na svojich psov a veľakrát, keď s ňou je nejaký problém, tak ja by som to teda riešila zbrklo, hystericky, emocionálne a hneď to s ním skonzultujem a Filip ma proste upraca a povie mi takto. On je veľmi racionálny, cvičí veľa, venuje sa fitness, bodybuildingu, takže aj v tom mi ako pomáha. A ešte sú tam aj také drobné veci v rámci rodinného súžitia, kde mi dokáže ponúknuť taký rodinný, taký, taký nadhľad. Ale mne sa to veľmi páči, lebo niektorí rodičia sú takí, že Predsa len sú to deti, majú deti, teda ja to tiež niekedy pocitujem na sebe, že veď ty si v len dieťa, mladšie, takže rodič má pravdu a že až tak na tie rady deti nedajú. Neviem, či si to niekedy mali aj vy, alebo vôbec je tak nejako... Ja si veľmi vážim moje deti. Sú veľmi čisté, čo sa týka charakterov. A to je vec, ktorá je, kvôli ktorej som šťastná. Ako pôjdu v živote, to už tak trošku závisí od nich, ale vidím, že, že to tam proste v nich je, že sú to dobré charaktery, že sú to dobré deti. A, a, a preto aj mám v nich takú dôveru a veľakrát sa s nimi rozprávam o veciach. Možno to nie je o tom, že radím, ale rozprávam. Mm -hmm. To je pekné, to je veľmi pekné. Vrátim sa teraz k... Vášmu voľnému času, lebo istým spôsobom ho v podstate chcete mať viac, lebo, ak to môžem povedať, vy to aj tak oficiálne, a ja s takou hrdosťou hovoríte, že oficiálne ste dôchodkyňa. Áno, ja už a... mám od decembra dôchodok, ale teraz napríklad vidíte, teraz sa odtiaľto chystám do... Centra aktívneho starnutia. Takže mám program. To, to znie úplne <laughs> tak super. A sa mi to k vám nehodí, lebo naozaj vyzeráte dobre. Ano. Čo preto robíte? Čo, čo všetko? Lebo jednak cvičíte, áno, tomu venujete čas, ale je to aj asi vnútorné nastavenie človeka, alebo, alebo za, čo, za čo môže to ako vyzeráte? To, čo no. za to môže. Vďaka rodičom ja som taký, by som povedala, tak pôsobím tak detský, taký detský typ aj takú najvitú detskú v sebe mám, ale už možno menej, ako, ako som mala, keď som bola dospela. Ale pôsobím proste tak, by som povedala, dievčenský. A samozrejme je to životný štýl a je to aj vďaka mojej profesii, že proste tá profesia vás nepustí, pretože my sme vidieť. Áno, stále sme vidieť, to je na rozdiel od toho rozhlasu, že tu niekedy človek proste vy sa tu skriete. Aj teplá, ale... sú so v pohode. Áno, <laughs> ale my sme vidieť. Takže táto profesia ma drží. Potom aj to, že ja mám rada módu, ja mám rada takú estetiku, ja mám rada takú, takú kultúrny prejav vo všetkom, aj v tom vizuáli. Takže toto všetko ma tak ako keby, ako keby drží, mňa to proste baví. No a, a to je súčasťou toho, že ma baví život. Vy ste aj niekedy boli, nazvám to úplne tak jednoducho, nejako do Gabane obločená? <súd shadows> veľa, keď mi najviac záleží na tom, tak uh, ja som do Gabana. Ale. Ale ja vám chcem povedať jednu vec. Ja mám veľmi veľa vecí. Ja si myslím, že som... Uh, Trende, pretože ak, ak, sa recykluje, tak ja teda recyklujem všetko. Ja mám ešte veci z 80. rokov, čo mi šili v televíznych dielniach. Na to prosím, vás máte. Ja to mám doma, ja, to mám, ja, mám, veľa vecí. Ale pretože sa s nimi neviem rozlučiť. A keď máte čím viacej veci máte, tak tým je to ťažšie sa poobliekať. Takže u mňa to niekedy veľmi dlho trvá. A keď niekde idem a veľmi mi na tom záleží, tak sa ako keby dogabem. Ale pre mňa tie veci to nie sú iba veci. Pre mňa to za každým je nejaký príbeh, uh -huh. mám na, návrhárske veci od mody návrhárov, mám teda z televíznych dielní ešte veci. Takže pre mňa je to, akože to je naozaj súčasť takého môjho ja. Proste mať o, ten bohatý šatník, ktorý som si nazbierala. Ja sa tak aj predstavujem, ale neviem, za, čo si mám. Za toľké roky. Ja si pamätám, že pred pár rokmi bola u mňa, taká eminkina u nás, eminkina kamarátka a jarda, ja rada nosím čižmy aj v lete, alebo také baganže, mm. alebo proste keď to treba k tomu štýlu a, a to mám tak povykladané, aby som to mala také priehľadné a e, mi povedala tá eminkina kamoška, že tieta vy máte koľko máte čižiem a ja mám, ale koľko mám rokov. Pretože ja si to všetko, ja sa v to starám, ja to mám rada, ja to mám všetko poukladané. Vy si aj, že pamätáte, ja neviem, toto sú z čižmi roku 1990. No, pamätám si z ktorého obdobia. Vážne? Mm -hmm. a recyklujem, teda ak je niečo dobré. Ja mám v dámskom klube, dámsky klub má 15 rokov, ja mám v dámskom klube jedny čižmi, ktoré som tam mala od začiatku, nosím ich doteraz, pretože sú dobré. Pre mňa proste, keď je to raz štýlová, je to dobrá vec, tak ja sa o ňu starám a kým ju je. tak ju tam má. Aj si počítali niekedy, že koľko ja nemám? Nie, to určite nie. nie, to nie počty to nie, nemáte. Nie. Ale vždy raz za sa tak nadýchnem a idem si povedať, že to pretriedím a nikdy sa mi to nepodarí. Vážne, jedna. jedna, dve veci. A keby som mohla, ja to poobliekam všetko okolo mňa. Výborné. vieme kam prísť, ak <laughs> budeme čokoľvek. A mňa to veľmi baví. Fuck, to baví. Nezvažovali ste, ja neviem, nejakú požičovňu oblečenia niekedy urobiť? nie, akože alebo... to určite nie. To sú moje veci. <laughs> to, sú, to sú veci, čo som si kúpila za istých okolností, čo som dostala, akože to je proste, ako, ako niekto zbiera niečo, tak ja nehovorím, že zbieram veci. Ja to stále, ako keby použijem, zaradím to. Je to proste pre mňa príbeh. Pávim Te, ma to. Teraz rozmýšľam, či aj priebežne ich nejako, že periete, aby tam no neboli samozrejme, mole. <laughs> samozrejme. <laughs> periem, betrám, nechám to vyžehliť alebo si to vyžehlím. Akože... To je kopa roboty. <laughs> áno, ale to je také príjemné pre mňa. Niektorú veci dám čam raz a raz za dva roky, ale je to potom, stojí to za to. Mm -hmm. Obdivuhodné, naozaj <laughs> krásna záľuba, alebo neviem, ako to mám nazvať. Ja neviem, to som proste ja, je to súčasť mojej osobnosti. Nemyslím si, že to je nejaké moje hobby, zbierať mm -hmm. tie veci, skôr <laughs> nedokážem sa s tým rozlúčiť. Mm -hmm. Ale vašou záľubou je výroba šperkov. Áno. Čo vás k tejto záľube inšpirovalo, alebo kto? Viete, čo ja som kedysi mala módnu značku MSM, model Sonia Milorová v 90. rokoch, potom proste ma tá komercia tak nejak prevalcovala a som si povedala, že buď jedno, aj som sa rozvádzala vtedy, že buď jedno, buď teda média alebo tá móda, tak som si vybrala média, takže dala som to do úzadia a potom som si povedala, že raz, keď budem staršia, že sa vrátim k nejakej kreatívnej práci. No a takto som sa dostala proste k tým kameňom a k možnosti dizajnovať šperky, lebo ja to nevyrábam vyrába to zlatník, ale teda chodím po veľtrho, kde nakupujem tie kamene a proste dávam do toho takú moju estetiku, moje videnie, čo by som si z toho ako keby urobila, ako by to mohlo vyzerať. No a keď som to začala robiť, tak veľa ľudí, že jej, to je super a tak. A tak som urobila takú malú značku, ktorá teda je o tom, že ja hovorím, že rozvíjam sa pomaly, ale úspešne. Je to také, akože naozaj to robím v malom, pretože pre mňa je to každý kamienok, vyberiem, vykonzultujem so zlatníkom, posadíme to, vyskúšame to, ako odle sa. To proste, uh -huh. Je to niečo, ten proces toho ma baví. A tým že, tým, že ja sa tým neživím, ale je to pre mňa moja zábava, tak toto je také moje hobby. Je to skôr estetično, alebo ten kameň aj niečo má symbolizovať? No. Uh, ako, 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 ako si kto vyberie, ako že ten kameň má v prvom rade energiu, alebo však je to gemologická zážitosť, kameň ako hmota zeme má svoju energiu, má aj svoju estetiku, z ktorú ale teda musí z toho minerálu ten... ten ktorý vám dá do ruky gemológ, tak ten ho ešte musí obrusiť tak, aby sa ukázala krása toho kameňa, tá estetika a potom uh, to posadí do prstenia. Niekto si ten prsteň vyberie tak, že jej toto sa mi páči a niekto si vyberie preto, že ja neviem, chýba mi takáto a takáto vlastnosť a ja viem, že tento kameň ako keby symbolicky tú vlastnosť doplňa, tak mm -hmm. si to ešte vyberie aj podľa toho. Takže tam tých, ako keby kritérií toho výberu je veľmi veľa, ale ja každému hovorím, choďte predovšetkým na emóciu, čo, čo cítite a akúpujte si tie, alebo tá, používajte, vyberte si ten kameň, vyberte si ten šperk pre seba. Pre seba. A ono to má potom aj takú väčšiu hodnotu. Ja stále hovorím, že tie šperky vždy majú nadhodnotu nad tou svojou hodnotou finančnou a to je tá emocionálna, pretože tam sú tie príbehy, za akých okolností ste to dostali, za akých okolností ste si to kúpili. Ako to sa tam, to sa tam Veľa. nabaluje. Uh, nedávno ste mali meniny, <laughs> doradočne všetko najlepšie. <laughs> Ďakujem, <deň> <laughs> Áno, ale mne tak teraz napadlo, že ja neviem, keď máte sviatok, vám je asi aj problém dať niečo na ten sviatok, lebo vlastne v móde asi neviem, či chcete, aby vám niekto kúpil nejakú sukňu alebo sveter. Šperky tiež si sama. tak sa chcem tak opýtať, že čo vás napríklad tak poteší od iných? Viete, že poteší ma pozornosť a keď mi niekto venuje svoj čas. Akože ja vždy hovorím mojim najbližším, nič mi nekupujte, ja všetko mám. Tak samozrejme priateľ prinesie kyticu, ale to, že ideme si niekam sadnú, a že si dáme večeru, že si dáme pohár vína, ako ten čas a tá pozornosť, to je pre mňa najväčší darček. Čo chvíľa budete mať aj taký, predpokladám, spoločný čas pri dnešnom nedeľnom obede, ale predtým, ako v podstate sa rozlúčime, tak my takto cez víkendy hrávame československé hity vášho života. A my sme sa v podstate už aj o tom tak troška bavili, že či aj vy máte vo svojom tom repertoári nejaký hit alebo nejakú pieseň, o ktorej by ste mohli povedať, že je hitom vášho života a prečo tak ano. je taká pieseň. Áno, je taká pieseň, je to tlaková níž, ktorú spieva Richard Miller a je to teda pieseň, ktorá mi je blízka, pretože tam mám tú vetu, takú tú, tak čo je s tebou? A, a kvôli tomu ma veľa ľudí aj zastavovalo, aj, aj pokrikovali na mňa to túto, <laughs> túto vetu, že teda tak čo je s tebou? Takže to je také, na čo si pamätám a, a, a veľa ľudí to videlo tak neskutočne, ako keby romanticky ale ja mu teda musím povedať, že to bolo aj preto, táto pesnička je pre mňa taká svojím spôsobom výnimočná, zaujímavá, lebo vtedy, keď Richard prišiel, či mu nahrám tú vetu, tak sama ja som nahrala a potom povedal, že, teda, a že čo za to chcem a ja som si vypýtala honorár. A on, že to nemyslíš vážne. A ten honorár bol teda riadný. A ja hovorím, uh -huh. áno, myslím, to bude hit. A povieme, aký bol ten honorár. Bolo to 20 tisíc korún. Uh -huh. Čo bolo dosť aj teda... Vtedy tie koruny nemali takú hodnotu. Ale, ako, na... Ako tera, ale, na... tie doby, na tú dobu, to bolo dosť peňazí. Jednorazovo alebo viackrát? Jednorazovo. jednorazovo. Takže uh, som bola spokojná s honorárom a ja som povedala, Richard, to je obrovský hit, toto bude pesnička úspešná, ja si to chcem nechať zaplatiť. A on sa potom spiela, že dobre. Tak som dostala honorár. Je to hit, my ho hráme. Ja neviem, ano. vždy, keď ho počujete, spomeniete si na ten honorár, alebo uh, na čo? spomeniem si na tie okolnosti, ktoré majú pre mňa trošku inú hodnotu hodnotu, ten príbeh, ktorý bol, to teraz samozrejme som tu povedala niečo vtipné, ano, aby sme sa zasmiali, ale má to aj takú emotívnu hodnotu pre mňa, to ako tie pesničky vznikali a vždy, keď počujem Richarda Millera, tak keďže som stála od začiatku banketu vlastne pri ňom tých 15 rokov, tak väčšinou tie hity sa mi spájajú, je tam kontext, je tam normálny príbeh každej tej pesničky, ktorý je úplne iný, ako vnímajú posluchači. A už to viete tak inak prežívať, zvládať, lebo predsa len uh, prešli ste si kade čím, uh, tak či to ešte vo vás už tak nejako, že zdravo doznieva, mm -hmm. alebo aká je tam možno, že emócia ešte? Viete čo, ako myslíte ten vzťah a to manželstvo? Celkovo, celkovo aj. No, ja som to tak veľmi rýchlo som si povedala, že musím z toho ísť, že sa nesmiem trápiť, pretože trápite sa len toľko, koľko vy chcete. Tá druhá strana si žije svoje a keď sa chcete trápiť, tak to ubližujete len sama sebe. Ja som sa predtým natrapila dosť a keď už som urobila to rozhodnutie, tak som sa netrápila ani sekundu. Lebo som si povedala, teraz je tá okamih, teraz je tá chvíľa a musíš to urobiť. A keď človek urobí vlastné rozhodnutie, takže si nenechá nikomu do toho hovoriť, tak je potom schopný znašať si aj dôsledky toho rozhodnutia. Takže ja som to urobila a ďalšie veci som odstrihla a pre mňa je to ako iný film. A teraz ideme teda spomínať na ten honorár. <laughs> Sonia Milerová bola mojou dnešnou hostkou. Ja ďakujem veľmi pekne za váš čas a všetko dobre želám. Nemáte za čo, ja pozdravujem vašich poslucháčov. Želám im veľa dobrej muziky z tohto rádia a želám im veľa lásky a také nejakej pohody, pokoja a všetkého dobrého.